Richarda Sulíka vyzval na odchod s dovedkom, že je vraj lenivý diletant. Papier, na základe ktorého mal Sulík pochybiť a pokúsiť sa o dlhšie... A zdravičko. ...pre rafinériu Slovna, však ukázať nechcel. Sulík podľa neho sedel zrejme... Á, Serus! Tekilu. Aha, Petra? Niekedy robí všetko tak, aby ma naštvala. No, mi dá čo útor. A ja mám jedného takého. Prišol tu, aby ma o všetko obral, hajzlík. Hej, hej, kúkajte, to je od nás. Čím, ktorý sa stal tesne za slovensko-ukrajinskou hranicou pravdepodobne pred dvoma dňami, je kuriózny a zároveň veľmi závažný. Neznámi páchatelia totiž vykradli archeologické nálezy. A ktorý chumaj by kradnul dajaké vykopávky? Ticho, buď, daj to nám. Medzi ukradnutými artefaktami sú aj vzácne šperky, ale aj zbrane, dýky a štíty, ktoré sa používali v 16. storočí, keď tu nedaleko prebiehali silné protiturecké boje. Tieto informácie máme priamo od ukrajinskej polície, ale do prípadu sa už zapojila aj slovenská polícia a občanom žiadajú o prípadné informácie, ktoré by mohli viesť k odhaleniu páchateľov. Z ukrajinsko-slovenskej hranice Daniela Pešlová. No tak ale ja som tú dýku videl. Jerk už mal nejakú dýku. No, mal, ale dali ju jemu. Komu? No však komu? Tomu hajzlikovi Daliborovi, tak ty to chápeš? Jemu dá pravú tureckú dýku a mne zase nič. Poď, ideme za ním. Za kým? Za Daliborom. No však on je tu? Kde tu? No však v hasični. Vylieva si srdiečko pred tvojou cestrou. Vicky je s ním? No a ne. Vicky! Tak a mám toho dosť. Moju najlepšiu čašničku si do Bratislavy nezobereš. Čo? Do akej Bratislavy? Ja do žiadnej Bratislavy nejdem, teda zatiaľ. Ale veď sme sa len boskávali zatiaľ. Ty, Viktor, ale nenecháš ho balamúciť. Do Rici. Ale nejdu sem. To sem nejde.